akože na začiatku sme vedeli, že v tejto skupine to sa bude asi rozhodovať medzi nami a Českou republikou, tak určite sa poznáme. A jedna strana aj druhá strana, pretože či my, alebo aj oni majú veľa hráčok, čo hrali buď Molku, alebo hrajú ešte momentálne Molku. Bude rozhodovať veľmi, podľa mňa, taktická príprava a technické chyby. Viem, že majú tam majú silné stránky, hlavne čo sa týka krídiel a na spojkách, na ľavej spojke je Žabková, ktorá ich ťahá. Tak budeme si musieť na to dávať pozor, nerobiť technické chyby v útoku.